A máme možnosť vidieť ďalšiu časť ukážky, kde nám zapália túto kaďu a budú imitovať požiar. Každoročne zaznamenávame v okresoch Pezinok a Senec okolo 800 výjazdov. Z toho býva okolo 400 výjazdov na pezinskej strane a 400 výjazdov na seneckej strane. Pokiaľ sa týka samotnej zásahovej činnosti, hasiči sú tu, medzi hasičma troška rozdiely. Pezinská strana v súčasnosti vedie s tými haseniami klasickými, s tými požiarmi, kde 60% bolo zaznamenaných požiarov, a senecká strana mala horšiu situáciu v oblasti dopravných nehôd vzhľadom na samotnú diaľnicu, ktorá ich okresom prechádza. Každopádne v oboch prípadoch sú veľmi vysoké škody. Máte možnosť vidieť, že tie technické prostriedky, ktoré teraz hasiči používajú, sú ešte akcieschopné. Je to